Vo veku 82 rokov zomrela Oľga Feldeková. Pre tlačovú agentúru Slovenskej republiky to potvrdila rodinná známa Feldekovcov Anna Elvecká. Podľa blízkeho zdroja Nového času mala Feldeková už od stredy ťažkosti s dýchaním a bola na morfiu. Zomrela obklopená blízkymi a rodinou. Dcéra zosnulej Katarína Feldeková sa k smutnej správe odmietla vyjadriť. Oľga Feldeková sa narodila 28. marca 1943 v Martine, vyrastala na Hornej Orave v Tvrdošíne. Po maturite v Trstenej 1960 pokračovala vo vysokoškolskom štúdiu, medzitým 1960–1961 pracovala ako robotníčka v Tesle Orava v Nižnej nad Oravou. Po ukončení štúdia žurnalistiky na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského 1967 pôsobila na voľnej nohe, medzitým porodila a vychovala 5 detí. Externe pracovala ako redaktorka Nového slova mladých 1978–1982. S príspevkou talentovaných autorov zostavila 2 antológie mladej slovenskej prózy, Na večeru budú štvorlístky, Doska na kolesách. Po zániku Nového slova mladých sa stala dramaturgičkou slovenskej filmovej tvorby 1982–1990, od roku 1990 bola opäť na voľnej nohe. Jej knižný debut Sťahovanie na mieste vyšiel vo vydavateľstve Smena v roku 1976, v tom istom vydavateľstve jej vyšla aj ďalšia poviedková kniha Dievča a šťastie 1979. Tretí cyklus poviedok Neodoslané listy bol pôvodne súčasťou knihy Svet je aj inde, Cyrano, 1999. Všetky 3 cykly kompletne vyšli pod názvom poviedky Extempore 2003, obohatené o poviedku Keď muži jubilujú.